No, takže vítajte pri Let's Play Team Fortresska. Dnes spravím trochu lepšie ako minulé. Potom sa vám skôr tak predstaviť, že ako hráč sa budem volať Rap. Niečo u mňa tak asi mám 17 rokov, také moje záľuby je hrať počítač. Prekvapujúce však, som ho nečakal. No, takže dnes si dáme taký zábavný Team Fortress. Je to vlastne random hra s nejakými random hráčmi. Je to vlastne o to, aby sme ochránili vlny a aby sa dostala raketa tam. Takže za peniaze, ktoré som sa vlastne ja pripojil do hry, kde je 6. vlna, môžem vylepšiť. Tam si že niečím projektily, niečo strelby, projektil, kapacita na zásobníkov. No a ešte toto sa mi zíde rýchlosť pohybu. Dobre, idem na to. Idem na to. No, som zvedavý. Dnes to bude len takých prvých úvodných 10 minút. Takže to bude zaujímavé. No náš tým, no tu všetko je. Vidím tu Heavyho, Sniper. Sniper neviem, či sa tu zíde, pretože Sniper tu nedáva moc veľký damage a ešte aj s lukom. No, poďme do nich. Zabili ma z mikro HP, takže teraz by sme ich teoreticky mohli dať. Teoreticky, lenže majú tu medikov do prčic. Musíme to rýchlo vyriešiť. To je ono. To je ono. No, je to dosť ťažké. Nejako by sme si tak mohli dať, ale aby sa reštartovať mapu, nechcem reštartovať mapu. Nie, nedáme si reštartovať mapu. Takže to bude také, že dosť ťažké, no skúsim. Neviem. Mám som si iného. Skúsim si ho trošku ináč vylepšiť. Rýchlostrelby si vylepším. Kapacitu samozrejme. HP si neviem, dám si regen. Potrebujeme nejakú rýchlosť. Ešte regen a nejakú výšku. Tak. Nech som riadny tank. Lenže my sme len čo 5, to 5 nedáme. Traja heavyovia, medic, pyro a sniper. Sniper nám to je úplne na dve veci, pretože čo sniper nám dá jednu ránu a neubere skoro nič. Nič proti sniperom, hej? Nemám snipera rád. Sniper tu je, ja mám na ne krásne veci. Také super AWPčko. Čo by som na to zdal, môj dueling. Odznak. Máme tu nejakého nového hráča. Scout. Tam sa ide, v tejto hre je vlastne dobrý scout. Viac menej na zbieranie peniazy, hej? No, takže bude to dosť ťažké. A ideme sa napapať. Čo ma biješ? No, poď sa byť. Duel. No, chceš dostať? Tu máš. To máš. Prosím to niekto posmievať.
No ja sa dám semka, no nie, ostane tam, pretože potom by on nestiel za nimi dobiehať. Tu máme aj koláčik a naboje. Koláčik. Rýchlo. Čo chceš? Berte to. To je ono. Au. No. To nedáme. Je to dosť ťažké. Je to dosť ťažké ešte s takým tímom, no. Akože polovicu vlny sme dali, ale čo to je polovica? No, dáme si ešte posledný hryz, to už odpájajú. Tak ja to odpojím a ďakujem, že ste si pozreli toto video, pošlite to kamarátom, keďže začínam. Ja by som bol rád, kebyže sa niekde vypracujem. Kľudne to pošlite hoci komu, subscribeujte to, proste pecky, chápete. To bol môj otec. Pomstím ťa, otec. Ale najprv vyčistím uši. No také špinavé, že z nich lietajú až konfety. Dobre, ďakujem, že si pozreli toto video. Vidíme sa na budúce. Čaute. Bam. Čaute.